Nedajte sa mýliť pestrofarebnými lyžiarmi vo výstroji kozmonautov. Ten kraj, ktorý hľadáte, kraj ďalekých výhľadov a idyllických údolí, kraj malebný a spevný, je tu. Na južných výbežkoch slovenského Rudohoria, pár kilometrov od Lučenca, na stráňach nad Kokavou. Šťastie, zdravie, radosť, pokoj vinšujem o vám. Hospodárem, hospodiniam, aj vašim dietkám. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. Narodilo sa nám dieťa v meste Betleme. Ono leží pakoriadko na kúsku slame. Ďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. A je to i kraj svojráznych zvykov a obyčají, ktoré si nezaslúžia, aby boli zabudnuté. Sa ťažko žilo v Kokave. Robota bola ťažká aj v hore, aj na poli po tých brehoch. Za to cez Krasún tu bývalo veselo. Cez Krasún, ako teraz vravá, cez Vianoce. Ale začínalo to už aj skôr. Dievke, čo im vydaj, už chodí po rozume, tie začínali už v novembri na Ondreja. Na peci praská oheň, olovo sa tajomne trbliece na starej lyžici. Ondreju, Ondreju, olovo na tebe leju. Dajže mi znati, akého muža budem mati. A olovo neprezradí želané tajomstvo, sú tu ešte iné kúzla a čary. Plote, plote, trasiem ťa. Milý Ondrej, prosím ťa, aby si mi dal znati, s kým ja budem pri sobáši státi. Veľa tajúplného a slávnostného bolo v zimnom období na prelome roka. Ale najkrajšie zvyky a obyčaje predsa len patrili samotným Vianociam. I v najchudobnejších chalúbkach sa zdobil stromček a na peci rozvoniavali klobásy i o pekance. No a deti, tie sa už od rána nevedeli dočkať večera. Pekance sladko rozvoniavajú, stôl je prestretý, stromček vyzdobený. Každé jedlo na štedrovečernom stole malo svoju symboliku. Zdravé jablčka a orechy veštili zdravie v rodine, cesnak mal magickú moc nad chorobami, med bol znamením lásky v rodine a mak hojnosti v gazdovstve. Na stole nesmel chýbať chlieb ani hrstka obilia. Bez Betlehemcov
By tu na Kokave hádam ani Vianoce skutočnými Vianocami neboli. Preto musí byť všetko včas prehliadnuté, preskúšané, opravené. Ba ani na sliepočky vo dvore, bravčoka v chlieviku a kravičku v maštali gazda nezabudol. Z každého jedla na štedrovečernom stole im patril zaslúžený podiel. Dvere maštale potreté cesnakom chránili vraj pred čarodejnicami, aby nemohli vojsť dnu a aby nepili kravám mlieko. Reťaz znamenala súdržnosť v rodine a obkrútená okolo nôh stola mala chrániť pred nebezpečenstvom a rozbrojmi. Napokon gazdina priniesla sladké oblátky a štedrovečerná večera sa mohla začať. Vianoce, aby ste mali štyri ovce, dva barány, to je krdel neslychaný. Šťastlivé svatke vám vinšujem. Ďakujem, Igorka. Ďakujem. Prosím. Vinšujem vám tieto šťastlivé svatke, aby vám myši chodili na prádke. Na prádie na potkany, že by ste rok nemali roboty sami. Šťastlivé svatke vám vinšujem. Ďakujem. Vinšujem vám vinše, lebo neviem inšie. Na dvore som vedela, kot som sama sedela. Grajcárik mi dajte, zdraví ostávajte. Šťastlivé svátke vám vinšujem. Ďakujem ti pekne. Krásne si to povedala, Vierka. Tu von zima, tamnú teplo, ši sa vám daž neupeklo. Sen buchty sen, nahževaný zjen. Chlebíka mi dajte, s Bohom ostávajte. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Šťastlivé svátky vám vyšujem. Ďakujem vám. Najveselším a najrozšírenejším ľudovým divadlom Vianoc na Kokave bolo koledovanie pastierov. V pastierských vianočných hrách, v hrách Betlehemcov, sa odzrkadľoval svet slovenských pastierov dávnej minulosti, svet plný poézie
a nezničiteľného veselia uprostred ťažkého života. Starý pastier, Kubo, bol vždy najdôležitejšou postavou pastierských hier. Joj! Aký bol Kubo, takí boli Betlehemci. Pásovou šarovce na zelené lúce, harofárov štidrý dom na zelené lúce. Prišiel k nemu pani a s ním strakatý psík. Harofárov štidrý dom a s ním strakatý psík. Dal papsa zastreliť, valaka obesiť. Harofárov štidrý dom, valaka obesiť. Vala grisel, pása na to zmrzel. Haro, faro, štidrý dom, pása na to zmrzel. Príjmete s Betlehemom. Príjmemo. Šťastlivé svátky vám všetkým vinšujemo. Sem, sem, bratie, sem pospiechajte. Brata vítajte, brata novýho, narodenýho, Glória. Šťastie zdravie. Kto to skočí, hore poskočí. Tri búčke, pníšky, jednu jedničku preskočí. Kázam lachom, aby sa braví, kto se pačko rubúvali. Šierny, bielý pás na nohe pripásali. Tri prungy mosazné, trma desiatníkmi obrubované. Ich chodím som, blúdím som po horách, po dolách, po kokávských stodolách. Peť párov krpca som zodral, fujarku som si stratil. To by mu dáva prinavrátil, draho by mu za ňu zaplatil. Dal by mu taký peniaz ako pekáca lopata, čo by si kúpil v šižmičke zo striebra zo zlata, do toho najväčšieho blata. A čo robiť mám, či stratenú fujarku hľadati, či na brata Ivaníšku vlati. No je pod nubratku Ivaníšku, stratil som si fujarvošku. Šťastie a zdravia. Hopšu, brat Fedor, čo myslíš? Čo stvára? Čo sa s nami deje? Nenahávajmo si našej ovečke, každý sa nám smeje. Ja som Ivaník, frišný pacholík. Kde by si ma poslal, tam by som bežal. Ešte by som najdol z ránu pod kolíbkou s tvojej ženou ležal. Bratko Ivaníšku, nevidel si nášho bašu? No som ti ho videl, poza tri buške sa vlešie. Tri hrudke si ranesie, zagde tu žintici. Od hlavu po paty mu ťašie. Oj, volaj mi ho, voláš mi, nebudeš volati. Bude tam tým to obsekaným kýom sekati, až bude s teba krv striekati. Poď mu, bratu Bašu, lebo som vo veľkom strachu. Šťastie, zdravie. Vítaj, bratku náš mališky. Kde si sa vzal tu v tej prázdnej mašnališky? Ja som pásol ovce v tej doline, pribiehol mi vlk medzi ne. Ukradol mi tri jalovky a jedného žutáka. Čo ti na to tvoj panieko? Nestaraj sa, nestrešaj sa. Ja si sám za seba odpovedám. Ja som Baša z Rimavskej Soboty, nenaučil som sa nejakej roboty. Len búške pníške preskakovať a švárne panenky milovať. Vy ste radní páni. Bol som v takom vlastnom kraji, kila žita po krajciári, holba vína po toliári. Tak som sa tam najedl, napil, že som starú babu z pece, pod pec zastršil. Neobtáča sa ty starý ochroptanec, aby si neokúsil môj obsekanec. Tam si proti bratka Ivana, budeme spolu trungu užívati. Chleba osenýho, tri dňa, tri noci na mraze pešenýho. Salúďteme, Fedoríšku. Ďakujem ti, náš bratríšku. Salúďteme, Ivaníšku. A ja tebe, náš bašíšku. Salúďteme, ty pes starý. Joj. Kocol starý, tačol starý. Napúkajte mi do uši pary. Budem mladý, ako ste vy. Joj. Vy tu žeriete a pijete a na mňa čas starého pamäti nemáte. Či sa vám to vyplatí? Po prvý raz, je po druhý raz, je po tretí raz. Joj. Strana hrmena udrala do vás. Joj.
Kozmo sa na jedy napili, polihajme si všetci spať. Prišný Fedor bude ovce pásti. Fumfurum. Pásom Fedorovce, fumfurum, fumfurum. Pri Betliánskych horách, štidrimu, štidrimu. I valasi, valasi, čo ste urobili? Spať ste políhali, stádo ste nehali. Pastierovia, vstávajte! Pokrm ovcem dávajte! Surdite! Surdite, pastieri! Prosba nás volá, spáti nám nedá, štidridom, štidridom. Tak sa nám zašalo chutne spáti, až sa nám zašalo dačo zdáti. Kúkuške kúkali, vtáškové spievali o polnoci na salaši. Kúkuške kúkali, vtáškové spievali o polnoci na salaši. Zaspal starý velice, velice, posrebal sa žinčice, žinčice. Vstávaj starý, vstávaj hore, aké sú to jasné zore, aká jasnosť veľká, už vlogovci omyká. Hodná vec by bola nášmu Brašekovi dačo oferovati. O, Brašek môj, ja ti oferujem také jablčko, ako svoje mamičky srdiečko, len sebe hrís. O môj Brašok, ja ti oferujem takého barana so zlatými rohama, že ho nezieš od večera do rána, len sebe hrís. O môj Brašek, ja ti oferujem takú klobásu, čo ťa do nej tri razy opášu, len sebe hrís. Starý na oferu, Brašok sa narodil. Čo? Čo, kotiu? Joj. Dieťatko sa narodilo. Joj. Tu vidíš tú prekrásnu panenku. Čo? Prihrá tú panenku? Joj. Prekrásnu panenku, ty pes starý. Oh, panenku, panenku. Čo operáš nášmu Brašekovi? Joj, ja mu nemám čo. No len mu dáš čo? Joj, tak on mne skôr. Ty jemu. Joj, tak mu operujem za šiapku orechov, že by nepoviedal, že som uspal so ženou pod strechou, joj. To vždy málo, ešte mu Brašo. Joj, už mu nemám čo. No len mu dášo. Joj, tak mu operujem za šiapku slivák, že by nepoviedal, že som veľký všivák, joj. To je málo. Joj, ešte mu veľmi treba. No ešte mu dášo. Joj, tak mu operujem starie bačkory, čo som ukrádol Miháleve Ondrovi, joj. Joj, a pre si pred našim Brašekom čiapku nezložíš? Neviem, pred kým. Pre sa pred našim Brašekom nepokloníš? Jojko, neviem ako. Joj. Na to ty pes starý. Dobre bolo kumovi Bačovi, pokým bol mladý. Preskakoval búške, pníške a iné klady. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokým bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokým bol mladý. Teraz by si poslal, poslal pre hoľbu vína. Kohože si pošle, pošle, kod nemá syna. Kúbo, syna nemá, choj mu, donies vína z krčmy do domu. Kúbo, syna nemá, choj mu, donies vína z krčmy do domu. Šťastie, zdravie, dlhé roky vinšujem o vám. Hospodáren, hospodiňa, aj vašim dietkám. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo.
Narodilo sa tam dieťa v meste Betleme. Ono leží pachoriadko na kúsku slame. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. Zďaleka k vám idemo, novinu vám nesiemo, to vám poviemo. Raduj sa, vesel sa, betlehemská chása, uzmo sa doškali malýho Juhása. Čo nám bude ovce pás, aj malé kozlence, kúpime mu baškory, aj malé krpčence. Na zdravie. Na zdravie na vaše, na vaše deti. Na spoločnú. Na starý ho nezabudí. Na nový rok. Joj. Už sa od vás ožerámo, lebo ovce dojívamo, za to ťa my žiadamo, bez myšo ti dávamo. Vezmi si ráva laského, lebo nemáš čo inšieho, za to ťa my žiadamo, vezmi čo ti dávamo. Pastierskými koledami sa skončil starý rok. Ale nový je už za dverami. A s ním i malí koledníci. Prichádzajú zaželať hospodárovi bohatú úrodu a plné stodoly, gazdinej hojnosť v komore i na dvore, dievčatám dobrého muža. Malí koledníci sú poslami šťastia a zdravia v novom roku. Aby ste mali plné zlatá ruce, plné žita jamy i peňazí veľa v dlani. Vinšujem vám šťastlivý nový rok, aby vám vypadol z peci bok a z košku rúra, aby ste mali na takto rok ďura. Ja som malý do povaly, vypil by som koby dali pár nožky do skleničky a kolášik do kaptišky, k tomu ešte babku na chrobieť lopatku. Ja som malý prespevujem, každú noc sa docikujem, kod ma mama búši, všetko sa usúši, chlebíka mi dajte, zdraví ostávajte. Ďakujeme, chlapci. Ďakujem, Daničko. Janičko, zober si. Aj tebe, Miloško. Nech sa ti dá. Aj Uriešok. No, chlapci. Zober si. Dobre. Ďakujeme! Vyšujeme vám šťastlivý nový rok! Ďakujemo. Tradičným zvykom na Kokave bola aj trojkráľová jazda na sania.
Rýchlejšia a veselšia bola jazda na saniach, tým vraj vyššie a krajšie konope gazdinej narástlo. A ty šerný na tom zadu, nevystrkuj na nás bradu, nevystrkuj na nás bradu. Ja uznávam, že som šerný, že som z tej múrinskej zemi, že som z tej múrinskej zemi. Tam prehrozne slnce palí, tam sú všetci ľudia šierni, tam sú všetci ľudia šierni. My tri kráľe k vám idemo, šťastie zdravie vyčujemo, šťastie zdravie. Áno, je to ten kraj, ktorý ste hľadali. Kraj malebný a spevný. Kraj nášho detstva.